Takže vítajte pri zápase Francúzsko-Slovensko. Začíname. Len na malú chvíľu sa vám ukazujem, lebo hneď ideme na zápas, keďže máme hodinový sklz. Takže dneska zahráme tento štvrtfinálový zápas. Ak sa postupí ešte možno ten jeden a potom už dneska musíme skončiť, lebo je veľa hodín, aby sme nerušili susedov. Takže Češi postúpili do 8 finále. Takže tak. Česká republika bude hrať štvrtfinále proti Francúzom. Takže uvidíme, možno nejaké zmeny prídu. Ale nie, v českom kádri nie, ideme na to. Poďme na to. Takže dovidenia. Vidíme sa v polčasovej prestávke. Takže začíname duel Česko-Francúzsko. Takže Česko-Francúzsko, štvrtfinále majstrovstiev sveta. Češi rozohrávajú a idú zľava doprava v bielo-červenej kombinácii a Francúzi v bielomodrých sprava doľava. Griezmann, Coman, veľká rýchlosť Comana. Okamžite je to vidieť, že a tutovku Václavík najprv chytil, ale potom nakoniec Francúzi otvárajú skóre, ich kapitán Karim Benzema 1-0. V priateľskom zápase tiež otvoril skóre Karim Benzema, ale potom hneď vyrovnal Hložek, ktorý sa bohužiaľ zranil, takže príde Kuchta. Bohužiaľ sa zranil, takže Češi prišli aj o hráča pri tom zákroku, keď sa snažil Coman. Pred chvíľou to bola gólová, teraz už nie, 8 minúta. Češi dostali rýchly gól, čo nechceli, ale nevadí. Tam treba sa s tým vysporiadať. Šik. Toto je pánem oken do oken. Takže poďme na to. Češi vyrovnať. Kuchta už na ihrisku. Prvé striedanie Čechov teda. Takže Šik. Proti Verajnému. Šiková strela. Dneska ako keby mu to nejde. V priateľskom zápase dal 2 góly Francúzom. Češi remizovali v priateľskom zápase s Francúzmi pred majstrovstvami sveta 2-2. Ale vtedy hral len tento muž Kylian Mbappé. A práve Rafael Varane, ktorý zabetonoval Šika pri šanci na 3-2. Keď Šik pálil z diaľky a práve on to schytal do hlavy a musel byť ošetrovaný Mbappé zblokovaná a má to Václavík. Šik. Toto nebude dobrá situácia Mbappé, ale Václavík chytá a hnevá sa na spoluhráčov. 21. minúta. Česko hrá s Francúzmi, s obrovským favoritom 0-1 a teraz vychytal Václavík čistú šancu, áno. Aj pri tom prvom góle vychytal prvú čistú šancu Benzemu, ale už dorážku do prázdnej brány nevychytal. Toto penálta nebude a ďalší zákrok. Teda nebude. Už rozhodca dal pokyn k rozohraniu, áno, chvíľková diskusia, či to je. Takže prvý rok v zápase, 26. minúta. Krátka diskusia, jasný verdikt. Pokutový kop sa nekoná. Mbappé nebol faulovaný. Veľmi rýchla diskusia.
po štvrtfinálovom zápase. Souček bol faulovaný jednoznačne. Toto nebude karta. Upozornenie od rozhodcu, že ešte raz. A môžem to zohľadniť. Dávaj si pozor. Už veľakrát na tomto turnaji rozhodca neudelil žltú kartu, keď mal, ale potom za taký trošku horší zákrok offside českej reprezentácii, za taký horší zákrok zozadu alebo spredu bez lopty, červená karta okamžite, takže mu to spočítal. Dal mu žltú predtým, ale dal mu červenú rovno. Vlastne ako keby dve žlté. Dobrý návrat, Cúfala, Vaclík. Ešte výborne. Obrana Česka, Holeš. Kuchta. Šik. Patrik Šik. Výborne to spravil, škoda. Teraz proti Magnanovi, ktorý chytá v tomto zápase. Proti českej reprezentácie Kimpembe, Diaby, Mbappé, výborne, Jankto, výborne to spravil teraz. Šik, krásna akcia Česka, 1-1, obrovský šok v 41. minúte, v Lisanu štadión Jasa. Česko vyrovnáva na 1-1. Neuveriteľná akcia českého týmu. Do prázdnej brány dávame gól. Patrik Šik 1-1. Krásna akcia. 1-1, teda Česko, Francúzsko, 43. minúta, fantázia v pohybe, Češi vyrovnali. Kuchta, Šik, pekná akcia s Janktom, ale aj Součekom. Takže gólová asistencia pre Součeka, Vaclíkov výborný zákrok, ale prispel k tomu aj on. V prvých 15 minútach jasne dominoval francúzsky Kohut a teraz Šik je rozbehnutý a Šik môže otočiť. Výborný Magnan, ale ešte šanca. Magnan chytá. Takže prvý polčas nerozhodný, 1-1. Takže môžeme sa tešiť na druhý polčas zápasu Česko-Francúzsko. Poďme na to. Pozrieme, či nemáme náhodou nejakých hráčov, ktorí nie sú unavení. Keďže je to štvrtfinále, zatiaľ nie je fantázia. Karim Benzema rozohráva druhý polčas zápasu Francúzsko-Česko. Vidíte dobre, Francúzsko-Česko 1-1, Magnan inkasoval po krásnej akcii Šika. Ale toto bol faul, pán rozhodca. Čo ti jebe, ešte aj bez lopty. Teraz rozhodca veľmi prižmúril oko, akože nebol to nejaký surový zákrok Hernandezovi. Niektorí to písknú, niektorí nie. Vieme, že pred tým gólom na 1-1 nevieme. My sme si to pozerali, ale tam bol dotyk. Ale nevieme, ako to je teraz posudzované. Bol tam dotyk s kopačkou, ale bohužiaľ možno rozhodcovia to nevideli a neišli si to pozrieť na VAR. Ja neviem prečo. Bol jemný dotyk tam z nohou bol a možno to Francúzi, Českí možno sa nevieme, prečo sa neišli pozrieť. Jankto asistoval na gól na 1-1. Jankto už beží do útoku.
Young to chcel dať Šikovi Tečova nastrelať, ne, to bol Antonín, ne, nebol to Antonín Barák. Young to teda prešprintoval dosť ďaleko. Príde Masopust na predposledné zápasy. Pozor, toto je veľká chyba, ale výborný nečítanie hry. Odohrali sme Benzema, teraz veľká šanca, Šik, nedal na 2-0, na 2-1, obrovská šanca pre Čechov, na 2-1, chápete? Neuveriteľné, 66. minúta. Češi hrajú 6-4 nástrely Mbappé versus Patrik Šik, takže Češi majú návrh. To je vidieť. Ale zatiaľ nedali. Gól na 2-1. Mali na to šancu pred malou chvíľou. Patrik Šik minul. Hlavu žrt tesne. Benzema po práve Benzemovej chybe. Keď už mysleli, že Mbappé ide sám, ale nakoniec šli do protiútoku Češi. A nahrávka na Šika do ľavého pruhu a išiel si pre góla Griezmann teraz. Ukázal niečo ako Šik. Zelený Masopust. Brabec. Masopustov návrat, ale tentokrát ako stoperom vie hrať aj na ľavom záložníkovi alebo útočníkovi, alebo aj na ľavej obrane. Diaby, offside, 77. minúta, stále 1-1, že by predĺženie štvrtfinálovej šance na semifinále. Šik, veľká šanca, Šik, 2-1, to je neuveriteľné, Česko vedie 2-1 nad Francúzskom. Patrik Šik, druhý gól v zápase. Vyhrávajú 2-1, obrovská senzácia. Český tým vedie 2-1. Je to tam. Český národný tým. Vyhráva nad vicemajstrami sveta. Nad majstrami sveta, nad obhajcom titulu. Nad Francúzskom. 2-1, obrovský šok pre celú Európu. Barák neprešiel, ofenzívny záložník Antonín Barák z Fiorentiny, ktorá vyhrala Európsku konferenčnú ligu minulý rok. Barák, Masopust, teraz ukazuje, že je ofenzívny. Winger. Bol stiahnutý vzadu. Toto je pre Vaclíka. Vaclík výborne našiel Holeša. Ten našiel Linger. Krásne na Šika, ale tentokrát pripravená obrana Francúzska naozaj. Takže vidíte, ako to je. Česko-Francúzsko 2-1, Češi sú v semifinále majstrovstiev sveta. Obrovský šok pre celý svet. Majstri sveta vypadávajú českým národným tímom. A tí idú do semifinále. Český národný tím ide do semifinále. Patrik Šik 2 góly. Tentokrát otočil na 2-1 to, čo sa nepodarilo v priateľskom zápase, kde nehral len Karim Benzema, ktorý ešte bol zranený, ale po druhom zápase nastúpil, nominovali ho. Povedal, že na tomto turnaji nastúpi, aj keby neviem čo. A cez bolesť hral a vidieť to bolo. Benzema mal viacero šanci, ale nevyužil. Česko vyhralo nad Francúzskom 2-1. Áno, takto otvoril skóre Karim Benzema. To bol prvý gól. Druhý gól bol... Toto bola veľká šanca Patrika Šika.
Takže takéto šance boli. Verajn takto trafil. Krásne a Václik to chytil. Vyrazil na roh. Toto je 37. minúta. Šiková šanca, ešte to neskončilo gólom. Ale to nebol márny pokus. Tam bolo kopu českých fanúšikov. Takže tak. Toto bola obrovská šanca a gól. Krásna akcia českého týmu. Patrik Šik 1-1. Toto bola ďalšia šiková šanca. Takže Češi toho nemali v druhom polčase málo. Ale tesne vedľa minul. Patrik Šik ešte neotočil skóre. Griezmann. Toto bola veľká tá spomínaná Griezmannová veľká šanca. Ak by nemal limity, že je trošku zranený, není moc zranený, ale hrá cez bolesť. A tým pádom takže vidíte dobre, český národný tým ide do semifinále. Pokračujeme vo vysielaní po uverejnení tohto videa. Onedlo uverejníme aj posledný zápas, teda semifinále a finálové kolo sa môžete tešiť buď zajtra alebo pozajtra. Uvidíme. Takže Češi vyhrali 2-1. Na chvíľku sa rozlúčime, uvidíme sa. Bude tu tma, no položím telefón na skrinku a bude tu tma. Idem mať prestávku 10 minútiek. Si nechám, alebo 5. Uvidím. Takže zatiaľ sa majte. Vidíme sa za chvíľu. Čaute. Takže o malú chvíľu sa už vidíme. O pár sekúnd končí naša prestávka pred zápasom semifinále majstrovstiev sveta 2022 Česko proti nevieme komu. Teraz sa to dozvieme po malej pauze. Sa dozvieme, s kým bude hrať Česko v semifinále a ostatné výsledky štvrťfinálových zápasov, ktoré ešte nepoznáme.
Takže pokračujeme výsledkami štvrtfinále svetového šampionátu. Česko zdolalo šokujúco, teda Francúzov, a postupuje do semifinále. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Takže v štvrtfinále majstrovstiev sveta takto dopadlo. Španielsko remizuje s Brazíliou 1-1. Amerika, Argentína 1-1, ale Argentína zdolala Ameriku na penalty 4-3. Japonsko zdolalo šokujúco Srbsko. Takže Srbi sa dostali veľmi ďaleko. Pozrite sa na to do štvrtfinále majstrovstiev sveta. Ale vypadávajú na kopačkách Japonska, pre ktorých to je historický úspech. Áno, môžete sa dokonca tešiť aj na ženský svetový šampionát. Zahráme si ho za Španielsko. Takže poďme sa pozrieť, takto to vyzerá. Japonky, České republiky, Argentína zdolala v prvom semifinále Španielsko 2-1. Takže oba súperi budú vo finále ťažkí. Česko je favoritom proti Japonsku po tom, čo zdolali obhajcov titulu. Ešte raz si to pozrieme. 2-1. Že môžete sa ešte dneska večer tešiť na druhé video, teda semifinále svetového šampionátu.